Milí priatelia, poznáte niekoho, kto býva v Trnave a jej okolí, alebo odtiaľ pochádza a chceli by ste pre neho darček, aký nezoženiete v žiadnom obchode? Mám pre vás jeden tip z nášho vydavateľstva. Poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Toto je prvá kniha vášho darčekového knižného boxu regiónu Trnavsko. Volá sa Trnava a okolie z neba a obsahuje letecké zábery mňa a môjho CBS Flying Teamu z celého okresu Trnava. Nie len z tých top lokalít, ktoré každý pozná, nájdete tu záber letecký z každej obce. Druhá kniha darčekového boxu sa volá Trnava z neba a je zameraná len na mesto Trnava, na slovenský Rím. A okrem leteckých fotografií je tu použité aj obrovské množstvo fotografií z dronu. To znamená, veľmi detailne spoznáte mesto Trnavu z pohľadu, aký ste ju možno predtým ešte nikdy nevideli. Tretou knihou, doplňujúcou región Trnavska, je kniha Čarovná Trnava a okolie. Táto obsahuje tie najkrajšie zábery od miestnych fotografov, zábery na pohľadenie duše, zábery, ktoré zachycujú trnavský región v takom svetle, ako ho môžu zachytiť iba naozaj miestni fotografi pochádzajúci odtiaľto. Štvrtá kniha je opäť čarovná. Okrem tých najkrajších miest okolia Trnavy obsahuje celý región Dolné Považie od Piešťan až po vodnú nádrž Kráľovany, kopíruje tok Váhu a tie najčarovnejšie zábery tohto regiónu nájdete v tejto knihe. Toto vám dám ako darček. Toto je moja obľúbená kniha, ktorú som fotografoval spolu v posádke s mojou manželkou. Nad Dolným Považím sme strávili desiatky hodín a celý tento región, tie najkrajšie fotky sme zhrnuli do tejto knihy Dolné Považie z neba. Venujem vám ju zadarmo. Priatelia, to najlepšie z vášho regiónu už máte zabavené. A aby som vám dal ešte jeden osobný dar, tak vám predstavujem vlajkovú loď nášho vydavateľstva. Toto je kniha Slovensko z neba Exclusive. Bola vyvinutá v spolupráci s prezidentskou kanceláriou. Najvyšší štátni predstavitelia Slovenskej republiky ju využívajú pri zahraničných návštevách a pri stretnutiach na tých najvyšších úrovniach. Kniha je zdobená zlatou ražbou s vyrezanou mapou Slovenska, je písaná v 6 jazykoch a dal som do nej to najlepšie, čo som za 14 rokov svojej leteckej kariéry nad Slovenskom nafotil. A túto knihu vám dávam k vášmu boxu knižnému úplne zadarmo.